Od Dunaja hlbokého až po Kriváň vysoký, nemáš kraja krásnejšieho, čo prejdeš svet široký. Nemáš kraja krásnejšieho, čo prejdeš svet široký. Krásny to kraj, prekrásny kraj, Slovenskom sa nazýva. A tam národ náš slovenský vek od vekov prebýva. A tam národ náš slovenský vek od vekov prebýva. Tam aj sokol na výšinách slobodne si prevíja. Každý človek v cudzom kraji len rodný kraj spomína. Každý človek v cudzom kraji len rodný kraj spomína. Milan Rufus, Rázusovo torzo. Kázal a kládol na srdce sedľačí bitej veky na dereši. A z krivdy pošiel, z chatrče, v nej iný než Boh nepoteší. Básnik a kňaz, ten pánko v dedine a v básni svätý za dedinou. Chudobný pánko. Však to jediné, čo bolo jeho bohatstvom i vinou, bývala hrdá, rovná svieca ducha. Nezlomne svoja, vedomá. Nuž, ako ten, kto neposlúcha nikoho okrem svedomia, niesol si kríž. A chutnal, čo je bieda, príliš veľká na takú malú zem. A celé roky všetci o tom vedia. A iba teraz riedke ďakujem. Koľko ich u nás takých bolo? Koľko ich prešlo touto krajinou? Tých holých, bosých apoštolov, tých zašliapnutých vavrínov. To boli majstri Ivan Ožvát a Alfred Svan. Ďakujeme. Na otázku redaktorky, prečo Rázus, nepriamo odpovedal jeden z jeho vyznavačov, člen spolku Martina Rázusa z Brezna. Správne odpovedať môžu iba ľudia dôverne oboznámení s Rázusom ako človekom, básnikom a spisovateľom, politikom a publicistom, kňazom a národovcom, ako aj s dobou, v ktorej žil. Veď to bol predovšetkým človek s veľkým Č. Bol morálnou a mravnou autoritou, nepodkupný, tolerantný národovec, politik gentleman, neúnavný bojovník za svojbytnosť slovenského národa, za zlepšenie sociálneho postavenia práve tých najbiednejších. Právom mu dali prívlastok svedomie národa. Toľko citát pána Dušana Gajdošíka. V hlavnom meste Slovenska dodnes chýba umelecké dielo, ktoré by nám pripomínalo Martina Rázusa, tak ako Rufus spomína vo svojej básni, že to naše ďakujem je stále akési riedke. Dnes urobíme veľký krok na nápravu tejto situácie. Srdečne vás všetkých vítam na malej slávnosti položenia základného kameňa pomníka Martina Rázusa tu, na Rázusovom nábreží v Bratislave, kde Rázus zviedol aj fyzický boj s nepriateľmi slovenského národa. Vítam všetkých členov spolku Martina Rázusa, aj vzácnych podporovateľov realizácie pomníka. Vítam predstaviteľky samosprávy Bratislavy, viceprimátorku pani Petru Naďovú Džerengovú.
starostku mestskej časti Bratislava Staré Mesto, pani Táňu Rosovú. Viceprimátora rodiska Martina Rázusa, Liptovského Mikuláša, pána Jozefa Repaského. Pána Ľubomíra Miklánka, starostu obce Moravské Lieskové, kde Rázus pôsobil 9 rokov. Pána Milana Kováčika, predsedu klubu Martina Rázusa Maroško z Brezna a ďalších 41 hugáňov, ktorí sú tu medzi nami. Ďakujeme všetkým, naozaj všetkým, ktorí ste prišli, menovaným aj nemenovaným. Dovolte teraz, aby som vám predstavil a pozval k mikrofónu súčasného predsedu spolku Martina Rázusa, pána Vladimíra Ferenčíka, ktorý prednesie slávnostný prejav. Vážená pani viceprimátorka, vážená pani starostka, vzácni priatelia, priaznivci z rôznych kútov Slovenska. Som rád, že sa môžeme stretávať na tomto mieste a myšlienku previesť do tohto konkrétneho skutku. Niekoľko myšlienok pre túto chvíľu. Na mnohých miestach, ktoré sa spájajú s Martinom Rázusom, s jeho narodením, pôsobením, úmrtím i hrobovým odpočinkom, je kameň. Pamätná tabuľa, pomník, hrob. Kameň má svoju symboliku i realitu. V duchovnom ponímaní bol kameňom pomoci, základom pre starozmluvný oltár i kameň uholný. S kameňom sa stretávame v živote. Odávna ho človek bral do ruky, opracovával, používal ako pracovný nástroj, vytváral umelecké diela. Napokon je kameň aj prikrývkou miesta, kde človek odpočíva. Tu, hľa, kameň na svedectvo života toho, ktorého meno nanovo vchádza do povedomia jednotlivcov i národa, aj keď sme sa s ním stretávali všetci už v školských laviciach. Tento kameň oddelíme od všetkých ostatných kameňov. Vložíme ho do stavby pomníka na tomto mieste. Bude nám pripomínať básnika, spisovateľa, publicistu, politika, osobnosť slovenského národa a v nie menšej miere aj evanjelickej cirkvi, aby sme pre poučenie mnohých vyniesli na svetlo jeho myšlienky, slova i skutky. Kameň na svedectvo života a diela Martina Rázusa. Kniha Prísloví je knihou mnohej múdrosti, mnohých napomenutí, mnohých praktických rád súvisiacich s telesným i duchovným životom. Je prisudzovaná múdremu Šalamúnovi. Jedno z mnohých prísloví nám chce pripomenúť: kto sa snaží o spravodlivosť a láskavosť, nájde život, spravodlivosť a česť. Kto sa snaží? Človek, skutočný človek, nie fiktívna postava. Reálna bola Vrbická kolíska, kroky od Tatier popri Váhu k Dunaju, hoci tento človek teraz odpočíva takmer v strede, geografickom strede Európy. Ten, ktorý sa snažil, čítal, písal, študoval, kázal, potešoval, horel za pravdu aj za cenu obete, zasvetil život za práva ľudstva, ronil slzu nad krivdou biedných, stál si v slove statočný, dar ho nezviedol, hrozba nesklonila. Preto vystupoval aj na kazateľňu, vstupoval do parlamentu, aj do svedomia jednotlivcov i národa. Nemlčal, ale dvíhal vieru i národné povedomie, slovenský národ. Hľadel dopredu a videl možno viac ako iní. Kto sa snaží o spravodlivosť a láskavosť. A my môžeme pokojne povedať, Martin Rázus sa snažil. Snažil sa o spravodlivosť a láskavosť. Dávno, už pred niekoľkými tisícročiami, znelo ľudu tejto zeme: len spravodlivosť budeš sledovať, aby si ostal nažive. Kto sa snaží o spravodlivosť, snaží sa o to, čo je správne, čo je v súlade s právom a pravdou. Napokon spravodlivosť dvíha národ.
Bez stavania piedestálu slávy môžeme povedať, že stopy toho smieme vidieť u Martina Rázusa. Snažil sa o spravodlivosť, sociálnu, národnú, duchovnú. A aj keď jeho slovo často bodalo, burcovalo, ale to všetko s úsilím o láskavosť. Teda s láskou k Bohu i národu. A výsledok tohto zápasu z pohľadu človeka je často nepochopenie, obviňovanie. Potom si položíme otázku, má to význam, stojí to za to? Čo z toho mal Martin Rázus? Čo z toho máme my dnes, kto sa snaží o spravodlivosť a láskavosť? Ono príslovie nám dáva odpoveď. Ten, kto sa snaží o spravodlivosť a láskavosť, nájde život, spravodlivosť a česť. 3 atribúty, ktoré patria k pozemskému putovaniu tých, ktorí sa usilujú, ktorí sa snažia. Dávno pre ľud tejto zeme znamenal život to najvyššie dobro. Samotné to slovo život znamená šťastie. Aj keď si to častokrát myslí, ale človek nemá život vo svojej moci. Bol mu daný. Život to nie je len protipól smrti. Je súhrnom mnohých zápasov, ale aj mnohých zasľúbení a mnohého požehnania. Spravodlivosť neznamená, že človek je nevinný, dokonalý. Nájsť spravodlivosť to znamená aj zľutovať sa, spolucítiť, niesť bremena iných, zápasiť, bojovať proti krivde a odstraňovať nespravodlivosť. Skutočná spravodlivosť prichádza zhora. Dosaďme ju do vzorca života Martina Rázusa aj do nášho života. A česť? To je podsta, dôstojnosť, sláva, nádhera, úcta. V tom je česť, že si nezakladám na sebe, ale zveľaďujem obdarovania, ktoré mi boli dané a slúžim nimi iným. Nie nám, ale darcovi všetkých darov patrí česť. V tomto zmysle patrí česť aj do života Martina Rázusa. Hľa kameň. Základný kameň pre pomník Martina Rázusa tu v Bratislave. A tak budeme mať skutočne kamene, ktoré nám pripomínajú Martina Rázusa od Tatier k Dunaju. Pomník, ktorý má byť viditeľným svedectvom jeho života i diela nám, celému národu, ba aj iným na poučenie. Miesto, ktoré nás nemá rozdeľovať, ale spájať napriek všetkej rôznosti, ktorá je medzi nami. Nezabudnime, kto sa snaží o spravodlivosť a láskavosť, nájde život, spravodlivosť a česť. Poznávajme túto odveku múdrosť, zamýšľajme sa nad ňou, vkladajme ju do mozaiky života predkov i vlastného života. Buďme vďační za tých, ktorí zvádzali zápas o spravodlivosť a nemysleli na seba. A na piedestáli slávy a cti nebude stáť človek ako taký, aby sme z neho urobili stelesnenú dokonalosť, ale v popredí bude múdrosť, schopnosť, obdarovanie, ktoré mu boli dané, aby to všetko využil rôznorodým spôsobom pre dobro celého národa, ktorého bol súčasťou. Takýmto spôsobom nám Martin Rázus zanechal odkaz, aby sme sa usilovali, snažili a nachádzali život, spravodlivosť a česť. Nech je pre nás táto chvíľa vzácna. Ona je jedinečná, neupakovateľná. V deň 124. výročia narodenia Martina Rázusa. Nech sa zakrátko stretneme pri dokončenom pomníku. Stojí to za mnohú námahu, aby sme aj takýmto spôsobom aktualizovali život a dielo Martina Rázusa. Základný kameň, pri ktorom stojíme, bol posvetený v roku 2008. V nádeji, že raz na tomto mieste, tak veríme, sme presvedčení, bude aj plánovaný pomník Martina Rázusa. Dnes v tichej, úprimnej prosbe, ktorú chceme niesť nahor k Bohu, aby toto miesto bolo milé a vzácne pre všetkých, aby bolo oddelené
aby bolo miestom mnohých vzácnych stretnutí a mnohých dobrých, múdrych slov, budujúcich jednotlivca i národ. Chceme, aby toto miesto bolo oddelené za týmto účelom. A preto toto miesto v úprimnej prosbe k trojedinému Bohu požehnávame a posvecujeme v mene trojediného Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem. Ďakujem pánovi predsedovi a teraz dochádza k vlastnému aktu symbolického položenia kameňa. Na tento akt sme požiadali a poprosili dve dámy, ktoré neobyčajným spôsobom pomáhali a pomáhajú realizácii tohto nášho projektu, veľkého projektu. Prosím viceprimátorku hlavného mesta Slovenskej republiky, pani Petru Naďovú Džerengovú a starostku mestskej časti Bratislava Staré mesto, pani Táňu Rosovú. Príjemný dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som vás aj ja v mene hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy pozdravila a privítala čo najsrdečnejšie tu na Rázusovom nábreží. Zišli sme sa tu spoločne, aby sme si uctili spomienku na významnú osobnosť slovenských dejín, literatúry aj cirkvi. Aby sme si pripomenuli významného politika, básnika, spisovateľa, evangelického farára, starého otca i manžela v neposlednom rade. Pretože Martin Rázus bol naozaj schopný a veľmi úsilovne vo všetkých týchto sférach siahal. A tam, kam siahal, dokázal zanechať vždy významnú stopu. Keď v minulom storočí búrali jeho rodnú obec Vrbicu, na jeho mieste postavili nové sídlisko, ktoré nazvali Nábrežie. Ja vnímam veľmi symbolicky, že práve toto nábrežie nesie Rázusovo meno a že práve v deň jeho narodenín môžeme konečne splatiť dlh, ktoré hlavné mesto má a uctiť si túto osobnosť aj týmto pomníkom. Martin Rázus celý svoj život, celou svojou dušou a celou svojou silou sa snažil bojovať za to, v čo veril. A vždy hovoril to, čo si myslí, napriek všetkým neprajníkom a napriek všetkým prekažkám, ktoré ho stretávali. A on nielen, že to hovoril, ale on aj tak konal v to, čo veril. Možno práve preto v čase jeho života sa mu nedostalo až takého uznania, ako by si bol zaslúžil. Martin Rázus si napriek všetkým neprajníkom dokázal udržať slušnosť, dokázal byť slušný a dokázal klásť mravné hodnoty a etiku a človeka na prvé miesto. Raz v liste svojej sestre napísal: musíš zvíťaziť v prvom rade nad sebou, ak chceš zvíťaziť nad inými. Menej sa chváli, pracuj čím viac. Ak ti ide o to, aby si dokázala svoju spôsobilosť vo svete, dokáži ju činmi, pretože slovami ju nedokážeš. Myslím si, že Martin Rázus celým svojim životom, každým jedným skutkom aj slovom svoju spôsobilosť vo svete dokázal. Hovoríval, že život je iba krátke intermezzo vo večnosti, ktorá je bez konca. A že ten krátky úsek máme využiť statočne a svedomito. Že ho máme naplniť poznávaním sveta i seba. A že ho máme naplniť, aby sme pomáhali blízkym uľaviť od bolesti. Myslím si, že Martin Rázus mal možno pomerne krátke intermezzo na tomto svete, avšak dokázal ho naplniť dokonale. Nech je česť jeho pamiatke. Vážené dámy, vážení páni, ťažko niečo dodať k krásnym slovám, ktoré zazneli z úst mojich predrečníkov. Dovolte mi, aby som predsa len z pozície starostky Starého mesta veľmi jednoznačne uvítala tento akt
túto iniciatívu spoločnosti Martina Rázusa. Keď sa predstavitelia spoločnosti na mňa obrátili, naozaj som neváhala, a to z mnohých dôvodov. Jednak z takého veľmi prostého dôvodu, pretože si myslím, že je to pomerne vzácne v našom meste, že sa stavajú pomníky ľuďom na miesta, ktoré nesú ich meno. Takže aj tento rozmer má postavenie pomníka Martinovi Rázusovi na Rázusovom nábreží. Stavia to veci na nohy, tak ako majú byť. Ale sú tu o mnoho dôležitejšie okolnosti, pre ktoré si myslím, že by Martin Rázus v našom meste jednoznačne mal mať svoj pomník. Martina Rázusa ako spisovateľa, ako básnika nik nespochybňuje, nik nedezinterpretuje. Jednoznačne si ho všetci dnešní, ale aj jeho minulí čitatelia vážia a ctia. Martin Rázus ako politik sa však dočkal tak ocenenia, ako aj zatratenia, tak interpretácie, ako aj rôznych dezinterpretácií. A ja si myslím, že pre všetkých ľudí, ktorí budú chodiť po tomto nábreží, je jeho odkaz ako jedinečného politika, ktorý spájal v sebe slovenské národovectvo s veľkým citom pre toleranciu, s citom pre demokraciu, niečím, čo stojí za to, aby sme tu dennodenne mali na očiach. Jeho politický rozmer pre mňa znamená možno ten najväčší odkaz v slovách, že politika je vecou charakteru a vecou odvahy. Myslím si, že Martin Rázus naozaj je postavou, ktorá má svoje miesto nielen tu, ale predovšetkým v našich srdciach. Ja verím, že pomník Martina Rázusa na tomto mieste tomu prospeje a že zabezpečí aj to, aby ostal nielen v srdciach tej generácie, ktorá si prišla uctiť tento dnešný deň, ale aj generácií budúcich. Ďakujem vám, že ste sa zúčastnili. Ďakujem váženým dámam a prosím, aby nás zachovali naďalej vo svojej priazni, lebo veľká robota nás ešte čaká. Ja teraz prosím predsedu spolku Martina Rázusa, pána Vladimíra Ferenčíka, a starostu obce Moravské Lieskové, aby položili ku základnému kameňu vence, ktoré k tejto príležitosti doniesli. Ďakujem pekne a teraz prosím ešte o chvíľu strpenia, aby som vám priblížil doterajšiu históriu a možno spomenieme aj budúcnosť tohto pomníka. Víťazmi verejnej súťaže výtvarné dielo Pomník Martina Rázusa v Bratislave sa ešte v roku 2008 stali dvaja mladí umelci. Predstavím ich o chvíľočku. Veľmi dôležité je ale spomenúť menovite súťažnú porotu, lebo viacerí z nej sú tu medzi nami a som nesmierne rád, že prišli. Literárny historik a snáď najvýznamnejší znalec diela Martina Rázusa bol medzi nami, pán doktor Michal Gáfrik. Vedúcim tejto súťažnej porote bol docent akademický sochár Jan Hofstetter, vedúci katedry socha, objekt, inštalácia Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. Členom poroty bol aj riaditeľ Krajského pamiatkového úradu v Bratislave, pán doktor Peter Jurkovič. Slúbil. Inžinier architekt Lubomír Králik z ateliéru architektúry a dizajnu firmy Bogár Králik Urban je tu medzi nami. Potlesk. Bývalý starosta mestskej časti Bratislava Staré mesto, inžinier architekt Andrej Petrek.
toho som nevidel, ale ho pozdravujeme. Bývalý hlavný architekt hlavného mesta Slovenskej republiky, profesor inžinier architekt Štefan Šlachta. Doktor filozofie Ivo Štasel, riaditeľ Mestského ústavu ochrany pamiatok v Bratislave. A napokon doktor pedagogických vied Jaroslav Uhel, akademický maliar, prodekan Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Veľmi som potreboval povedať tieto mená, lebo od začiatku boli pri pomníku a veľmi si ich rozhodnutia a rady vážime. Práce na realizácii pomníka spomalili vonkajšie okolnosti, ktoré sa až v roku 2012 podarilo prekonať vďaka nezištnej spolupráci predstaviteľov samospráv hlavného mesta, mestskej časti Bratislava Staré mesto, ale aj ďalších organizácií, ktoré nám nesmierne administratívne a dobrou vôľou pomohli. Raz budú zapísaní do histórie. Teraz už môžem predstaviť mladých výtvarníkov, v roku 2008 boli ešte mladší. Je to sochár Martin Zurek, poďte sem mládenci, a inžinier architekt Daniel Bartoš. Nakoľko nechceli hovoriť o tom pomníku, ako bude vyzerať, tak dovolte niekoľko slov. V definitívnej podobe pomníka bude jeho dominantou vysoký žulový pilier, pozostávajúci z 11 platní. Každá z platní reprezentuje jedno miesto pôsobenia Martina Rázusa počas jeho života. Označená bude aj názvom tohto miesta, od Vrbice až po Banskú Bystricu. Na každej strane piliera budú osadené sklenené hranoly, do ktorých bude laserom vygravírované, keď hovorím bude, väčšina z týchto prác je už hotová. Takže bude na jednej strane bude portrét Martina Rázusa s textom Martin Rázus 1888 až 1937, spisovateľ, kňaz, politik a jeho podpis. To bude na čelnej strane. Na jednej, na bočnej strane bude jeho citát: za pasy šiel som s Bohom svojím, so svetom, so sebou. Vybral pán doktor Gáfrik. Zo zadnej strany bude chronológia jeho životabehu a na štvrtej strane citát z argumentov: cez rodinu je cesta k národu, cez národ k celému ľudstvu, ktoré nájde svoj mier a blahobyt, keď ho nájdu tie zložky, z ktorých pozostáva. A jednou takouto zložkou celého ľudstva je i tvoj slovenský národ. Vybral som ja. Vo večerných hodinách bude tento pomník osvetlený zo všetkých 4 strán. Teraz už len ide o to, aby sme sa, nechcem povedať do roka a do dňa, to v žiadnom prípade, skôr, aby sme sa tu stretli pri odhalení pomníka. Všetkých vás radi uvítame a verím, že príde ešte viac nadšených našich ľudí. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť a teraz prosím majstrov slova a spevu o záverečný blok. Martin Rázus hodno bolo spievať. Keď rty moje zmlknú a z rúk bezodkladne zvučný nástroj na zem sirú tvrdú padne, zvíria všetky struny disonantným praskom, ako posledný ston po živote trudnom, po živote ťažkom. Dozvonia a vzduchom ozvena sa zdvihne, odnesúc vzdych v oblasť večnej harmónie, kde sa pridá k roju mojich tichých spevov, ktoré chvieť sa majú, večne chvieť sa majú nad otcovskou zemou. Kľaknú namračná, dnes búrka na nich jazdí, sprchnú na smedný kraj v tichom teplom daždi
Zúrodnia ho soľou, čo v nich rozpustená, zrejú neústupnou túžbou strápeného nášho pokolenia. Ja už pod mohylou budem sniť, no čujne, chápuc, že čo mrelo, rastie, ženie, bujnie. A keď dôjdu vďačný hrob môj popolievať, predsítim to, že prec hodno bolo trpieť, hodno bolo spievať. Milí priatelia, krásnou piesňou sme otvorili toto dnešné slávnostné stretnutie. A tak mi dovoľte, aby som ešte krásnejšou piesňou ukončil dnešné stretnutie. Pripravil som si pre vás pieseň, ktorú, trošku sa pochválim, spievam len ja sám na Slovensku, jediný interpret, pretože sa mi podarilo nájsť prekrásnu báseň v archívoch Matice Slovenskej, báseň z konca 19. storočia. Žiaľ, autora nepoznáme, ale text sa vám bude veľmi, veľmi páčiť. Je to pieseň, ktorá má názov Nad Tatrou sa už viac neblízka a nehrmí. Sa usmievate? Tak, o tom bude tá pieseň. Optimistická, pozitívna, veselá. A spieva sa vlastne podobne ako naša slovenská štátna hymna na známu slovenskú ľudovú pieseň Kopala studienku, pozerala do nej. Tak mi dovoľte teda túto pieseň zaspievať a ak máte chuť a budete stíhať, ak sa povie ten text vnímať, tak ten refrén v každej slohe kľudne so mňou zaspievajte. Nad Tatrou sa už viac neblízka nehrmí. Nad Tatrou sa už viac neblízka nehrmí. Ale slnko svieti na slovenské deti a na Kriváň strmí. Ale slnko svieti na slovenské deti a na Kriváň strmí. Nad naším Kriváňom slniečko sa smeje. Nad naším Kriváňom slniečko sa smeje. Hej, už nám ožili, už sa i splnili tie naše nádeje. Hej, už nám ožili, už sa i splnili tie naše nádeje. To Slovensko vstalo, púta si strhalo. To Slovensko vstalo, púta si strhalo. Spadli už okovy, nastal život nový, ožilo, čo spalo. Spadli už okovy, nastal život nový, ožilo, čo spalo. Po dlhej porobe a po dlhej práci, po dlhej porobe a po dlhej práci, nová zvesť ohlása, až sa zem otriasa,
že žijú Slováci. Nová zvesť to hlása, až sa zem otriasa, že žijú Slováci.